22. apríl patrí Svetovému dňu Zeme. Pri tejto príležitosti sa konajú na viacerých miestach nášho kraja akcie a podujatia, ktoré majú za cieľ prispieť k zlepšeniu životného prostredia. Jedným z podujatí bolo aj veľmi obľúbené čistenie vodného diela. Tak je to 6. ročník čistenia vodného diela a čo je cieľom tejto aktivity od začiatku, čo sme začali, bolo akoby spopularizovať to, že naše mesto nie je najčistejšie. A chceli sme vlastne zapojiť širokú verejnosť do toho, aby vlastne priložili ruku k dielu, zapojili sa a upozorili na tento problém. A možno ten druhý aspekt je ten, že chceme ako keby ísť príkladom deťom, aby sme od malička ich vychovali k tomu, aby si udržovali to svoje okolie čisté. Počet ľudí, ktorým záleží na čistote vodného diela, sa neustále zvyšuje. Teraz skôr vnímam, že tie skupinky ako keby chodia už priebežne, zapájajú sa už aj iné organizácie, občianske združenia, ktoré už chodia aj v iných časoch a ako hovoríte už aj na jeseň a tak ďalej. A my už túto aktivitu už robíme raz do roka a snažíme sa robiť ako keby vo väčšom, ale ako hovorím, že už tá aktivita sa tak rozbehla okolo toho vodného diela, že tie občianske združenia a prípadne iné skupiny už chodia priebežne, čo je fajn. Pred pár rokmi sa pri čisteniach vyzberalo aj 6 plných veľkokapacitných kontajnerov. No a ľudia dokázali pri vodnom diele vyhodiť neraz aj celkom raritné predmety. Čistili sme vodné dielo aj 3-krát, keď bolo najviac špinavé. Vtedy boli tie raritky, ako hovoríte, že boli tu chladničky, boli tu pneumatiky, bol tu rôzny nábytok. Toaletu sme tu našli, hej, takže akože fakt, že všeličo tu vlastne v tom lesiku bolo ako keby vyhodené. A dokázali sme nazbierať fakt veľké množstvo odpadu. Jedno čistenie bolo až 6 veľkých tých veľkokapacitných kontajnerov, takže za tých 6 rokov ich možnože bolo aj 12, čo sme tu všetko vyzbierali. Životné prostredie začína byť pre mnohých veľmi dôležité. A tak sa odpadky, aspoň čo sa týka rekreačných oblastí, začínajú stávať raritou. Myslím si, že áno. Že je to tým, že chodí vlastne keby viac tých skupín čistiť priebežne a že ľudia si jednoducho uvedomujú, že tu, kde chodíme tráviť svoj čas, rekreáciu, kde chodia deti, jednoducho ten priestor si treba udržiavať, lebo je to náš priestor životný, hej? Takže mali by sme sa o ňo starať.